Dobrý deň. Vítam vás pri tejto prezentácii o binárnych stromoch. Ide o dôležitú dátovú štruktúru v informatike, ktorá uľahčuje organizovanie a vyhľadávanie dát. Binárne stromy sú efektívnym nástrojom na ukladanie informácií. Vďaka svojej štruktúre umožňujú rýchle a prehľadné vyhľadávanie dát. V tomto videu sa pozrieme na ich fungovanie a ukážeme si ich vlastnosti. Binárny strom, alebo vyhľadávací strom, je dátová štruktúra, kde každý uzol obsahuje určitú hodnotu, napríklad číslo alebo text. Každý uzol môže mať maximálne dvoch potomkov, ľavý a pravý. Hodnota ľavého potomka je vždy menšia alebo rovná hodnote rodiča, zatiaľ čo pravý potomok má hodnotu väčšiu. V binárnych stromoch sa stretávame s niekoľkými základnými pojmami. Každý bod stromu, ktorý obsahuje hodnotu, nazývame úzol. Najvyšší úzol stromu, z ktorého vychádzajú všetky ostatné úzly, sa nazýva koreň. Úzly, ktoré nemajú žiadnych potomkov, označujeme ako listy. Každý úzol môže byť rodičom pre iné úzly. Tie, ktoré z neho vychádzajú, sú potomkami. Hebka úzla predstavuje počet hrán od koreňa po daný úzol, zatiaľ čo výška úzla je počet hrán od neho po najhlbší list stromu. Na tomto obrázku vidíme konkrétny binárny strom. Koreň stromu má hodnotu 8, z neho vychádzajú ďalšie úzly. Listy, teda úzly bez potomkov, majú hodnoty 1, 4, 7 a 13. Ak sa pozrieme na úzol s hodnotou 6, jeho hebka od koreňa je 2. Celková výška stromu, teda počet hrán od koreňa po najhlbší list, je 3. Existujú rôzne druhy binárnych stromov a niektoré môžu byť naklonené. Teda jedna vetva je výrazne dlhšia než druhá. Takýto strom môže spomaliť vyhľadávanie, pretože ak chceme nájsť určitý element, napríklad číslo 5, musíme prejsť viac uzlov, kým ho nájdeme. Čím viac elementov strom obsahuje, tým dlhšie potrvá vykonanie operácií. Preto je dôležité dbať na vyváženosť stromu. Aby sme predišli problémom s pomalým vyhľadávaním, rozlišujeme binárne stromy na dva hlavné druhy. Nevyvážený strom nemá predpísanú štruktúru a jeho vetvy môžu mať veľmi rozdielnu dĺžku, čo môže spomaliť operácie. Naopak, vyvážený strom sa snažíme udržiavať tak, aby jeho vetvy boli približne rovnaké, čo umožňuje rýchlejšie vyhľadávanie a efektívnejšie spracovanie dát. Vyvážený binárny strom má vetvy približne rovnako dlhé, čo vidíme aj na obrázku. Vďaka tejto vyváženosti dokážeme hľadať hodnoty veľmi efektívne. Pri každom kroku si vyberieme ľavého alebo pravého potomka a tým výrazne zmenšíme oblasť, ktorú musíme prehľadávať, často skoro o polovicu. Takto je vyhľadávanie v stromoch rýchle a efektívne. Teraz si skúste prakticky precvičiť, čo sme sa doteraz naučili. Zastavte video a určite jednotlivé atribúty stromu, ktoré vidíte na obrázku. Tu sú správne odpovede. Ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že vás táto prezentácia o binárnych stromoch zaujala a pomohla vám k ich pochopeniu.